Takže zdravím vás, priatelia. Dneska si predstavíme niečo zo slovenského štátu a to je vyznamenanie za zásluhy. Vyznamenanie sa používalo v období od 1939 do 1945. Bolo to za v podstate vojenské zásluhy. Dosť sa to dávalo za ťaženie v Rusku, keď vojaci vlastne prišli, alebo teda boli zúčastnení sa na ťažení v Rusku. A za rôzne iné v podstate zásluhy. Môžeme samozrejme vidieť, že tá miniatúra je lisovaná, nie je odlievaná. Tá medaila, respektíve to zapínanie je vždycky z vrchu prešívané a z obidvoch strán má taký papierik. To krásne vidieť. Ak to takto nie je, tak je to rozoberané, alebo nie je to pôvodné. Tie skrutky boli dvoch typov. Tu je to vidieť, že to nebolo nikdy rozoberané, sú v nádhernom stave. Boli skrutky, ktoré mali úplne takéto ostré hrany a potom boli skrutky, ktoré mali troška oblé hrany. Neskôr ukážem na inej medaili a iný typ skrutiek. Tu bola pripnutá ministuška, preto sú tam diery, bolo to tak od vojny. Môžeme sa ešte pozrieť dnuka, ako je to vlastne pripnuté. Také dva drôtiky, dá sa povedať. Inak prvé varianty boli bez miniatúr, bola len čistá v podstate stúžka, aj bez zapínania. Potom tie neskoršie varianty mali veľkú miniatúru. Tu bohužiaľ nemám túto variantu, ani vlastne tú úplne prvú, ani tú druhú variantu, to dá sa povedať tretia varianta, v podstate tá posledná varianta. Ale tých prvých a druhých variant bolo veľmi málo. Aj veľmi ťažko sa hľadajú s tou veľkou miniatúrou. Dosť dlho už zháňam, ale nemôžem ju proste zohnať. Toto máme frakovku. Väčšinou originálne by tu mala byť taká malá matica. Ukážem vám aj na inej medaili malú maticu. Toto je veľká, ale myslím, že to bola možno ako nejaká náhradná matica, ktorá sa dávala na tie medaile. Alebo sa neskôr používali tieto veľké. Lebo tie malé sa možno zjavne strácali. To je frakovka. Tá sa používala častokrát aj na civilné oblečenie. A toto máme ministušku. Takisto v pôvodnom stave. To je pekne vidieť, ako to je spracované. Že to nebolo nikdy rozoberané. Táto ministuška s touto medailou boli spolu nájdené. Ako som povedal, tá ministuha bola tam zapichnutá, tak toto bolo aj s jedným ťažením nájdené po jednom vojakovi. A frakovku som dokúpil neskôr. Hej. Takže toto by bolo asi tak zhruba všetko o tej medaile. Sú to veľmi pekné vyznamenania zo slovenského štátu, boli tie vyznamenania naozaj na celku dobrej úrovni, aj kvalitne spracované. A hlavne boli dizajnovo veľmi, veľmi zaujímavé. Hej. On sa to vlastne priplo na uniformu a nosilo sa to takýmto spôsobom. Tak priatelia, ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný deň.